Ema a jej zázračná lupa. Rozprávky pre autistické deti. Prečo? Lienky môžu byť žlté, oranžové, hnedé, ružové, ba aj čierne. Mucha domová vie chodiť dolu hlavou. Mravec zdvihne náklad, ktorý váži 100-krát viac než on. Vážky žili na svete skôr ako dinosaury. Niektoré motýle v amazonskom dažďovom pralese rozvoniavajú ako pukance. Lúčný koník má uši na brúšku. Ema a je zázračná lupa. V rušnom meste žilo dievčatko, ktoré zbožňovalo drobné tvory. Lienky, chrústy, mnohonožky, skrátka všetko, čo sa milo tmali. Niekto jačí pri pohľade na mravca či pavúka. Ema ich má veľmi rada, do ich sveta nachúka. Ako sa volá? Ema Lienková. Také meno pravdu neschová. Ema ľúbi všetky malé stvorenia. Má hneď každodenných trápeniach. Daj to mi preč. Dobre. Ak sa niekde hmyzu stanú nehody, Ema Lienková má svoje metódy. Motýl zostal v pavučine, chudáčik je prilepený. Samotaná mnohnožka, tu sa pomoc veľmi cení. Slimáčik je na slníčku veru v núdzi. Našťastie má Ema dážnik na porúdzi. Onedlho už 6 rokov Ema oslavovať bude. Od starkej prišiel darček. Aha, čítaj o tom čude. Ahoj, Ema milovaná, ty si celkom ako ja. Tiež som zbožňovala drobné tvory, čo sa neboja. Posielam ti niečo zvláštne a bude s tým zábava. Darček, s ktorým budeš počuť, ako sa hmyz rozpráva. Ema rozbaluje darček. Čo to starku posadlo? Lupa je to. Čarodejné zväčšovacie sklo. Cez lupu sa skúsi pozrieť na rad mravcov v ukryte. Prelezieme cez kamienok, volá mravec veliteľ. Bzuky bzuk, to letí osa. Ústup z cesty, kamarát. Spomaľ, usmeje sa slimák. Na čo komu toľký chvat? Kde som? Blúdim lesom, bzučí mucha pod bodlačím. Tu máš východ, pavúdnúka, v oku sa mu iskra zjaví. Zoženiem si zeleňku, húsenica na hlas vraví. Svieži šalátik mi chutí a navyše je aj zdravý. Včela krúži letku čelí, ďatelinku vysokú. Ahoj, Ema na ňu volá, zlúpou pekne pri oku. Prosím, Ema, kričí včela, pomoc treba pre včielky. Malý Stanko spôsobil nám problém ozaj preveľký. Vyrobil si od otecka ako darček naisto, že vydlášti záhradu a vyrobí mu ihrisko. Tú záhradu plnú kvetov, kam lietame dennodenne, tú prekrásnu včielka vzdychne, kam sa potom podejeme. Prídeme o trávu, kvety, hriadky, o koruny stromov. Tebe sa to možno nezdá, ale pre nás je to domov. Ale prečo, Ema hýka, na čo dlažbou zelen schovať? Včela hlesne, Stankovi sa bude lepšie bicyklovať. Stanko, to je nudný sused. Sadkaj si pekne, Oniko. Vzdychne Ema, škoda reči. Záhradu má pod oknami, behať po nej sa mu prieči. Tak, čo teda urobíme? Včielka krídlom zamávala. Sme len včeli. A ty prepáč, ale tiež si veľmi malá. Zvládneme to, povie Ema. Úsmev rozjasnil jej líčko. Poď, včelička, najskôr skúsime to so susedmi na slovíčko. Zazvonila, zaklopala. Ahoj, Stanko. Slušne zdraví. Prosím, neber včelám domov. Musia mať dosť kvetov trávy. Dúfam, že si robíš žartu. Stanko stratil náladu. Včeli nech si pohľadajú iný dom a záhradu. Ja sa tu chcem bicyklovať celé leto, celé dni. Ty do toho prestaň pchať nos a láskavo vypadni. Bumba, zabuchli sa dvere. Ema len tak zmeravila. Nebojte sa, včielky, vzdychne. Nápadov mám stále veľa. Zletel sa hmyz, hučí, každý zďaleka i zblízka. Nesnie zvesť, že zo záhrady nezostane ani lístka. A už všetci načúvajú, keď im Ema spomenie, aký plán má na záchranu susedovej zelene. Poďme na to, čas sa kráti, volá Ema do boja. Slimáky slis poskytujú, nech sa včielky neboja. Včielky medu nanosili, usilovné malé tvory. Ema mlieša jedno s druhým, až lebitlo pevné stvorí. Pavúčiky vrtko pradu, húsenice zošívajú a výsledok baxi kukla hotujú rýchlo majú. Ešte v ten deň popoludní znovu klopu u suseda. Na Emin plán geniálny, majú všetko, čo im treba. Plesk a Stanko je už kúke zabalne skoro celý. Naučím ťa, povie Ema, čo ti treba vedieť hneď. Včela lieta, opeľuje, robí hustý, chutný med. Zmeníš názor, keď sa dozvieš to, čo teraz sotva tušíš. Pomôže ti táto lupa, dívaj sa a nastraž uši.
Aha, ako pracujeme. Nosíme peľ z kvetu na kvet. Bez nás by nič nevyrástlo a bol by to smutný svet. Ani medík sladučký, ani hrášok do brúška, ani svieže jahody, ani hruška žltočka. Prosíme ťa, nenič kvety, nech nektár je naša strava. A bez stromov by sme zase nemali kde noci spávať. Ema, pusť ma, Stanko, prosí, led ma svojim na nohách. V záhrade sa celý trasiem, z hmyzu mám obrovský strach. Neoháňaj sa tulupou, tým čarovným skríčkom tvojim. Nehrávam sa vonku, pretože sa hmyzu veľmi bojím. Napokon však Stanko uznal, že sa nemá pred čím chvieť a s Eminou pomocou sa vrhol skúmať hmyzí svet. A ho už viem, kýva hlavou, prečo zeleň všetkým treba. Ďaká, Ema, ešte, že som v pravej chvíli stretol teba. Spolu všetky vysvetlili, za čo ľudia vďačia hmyzu. Dôkaz, že aj malé deti môžu riešiť veľkú krízu. Modlivka má až 5 očí, pavúky majú 8 nôh, ziňavky majú až 200 detí, dažďovky dýchajú pokožkou a nemajú kosti. Lajniaky sa živia trusom iných živočíchov. Húsenice majú neskutočnú chuť do jedla, stále sú hladné. Pakobylky dokážu meniť farbu. Ema a je zázračná lupa. Rozprávky pre autistické deti.